Dobrý večer, prajem. Už som to asi raz spomenul. Kedysi sa o anglickom parlamente hovorilo, že môže nariadiť všetko, iba zmeniť muža na ženu nemôže. Obávam sa, že v dnešnej dobe už môže aj toto. Náš pán primátor Matúš Valosi asi myslí, že má rovnaké kompetencie ako anglický parlament. Alebo sa asi domnieva, že v Bratislave už nie je demokracia, ale autokracia a on si môže dovoliť všetko, čo chce. Poznáte túto knihu? Je to Ústava Slovenskej republiky. V článku 20 sa hovorí o ochrane vlastníckeho práva. Každý má právo vlastniť majetok. Vlastnícke právo všetkých vlastníkov má rovnaký zákonný obsah a ochranu. Vyvlastnenie alebo nútené obmedzenie vlastníckeho práva je možné iba v nevyhnutnej miere a vo verejnom záujme, a to na základe zákona a za primeranú náhradu. Pán Matúš Valo toto ustanovenie asi nepozná. Dokladom o vlastníctve nehnuteľnej veci je list vlastníctva. Vyzerá takto. Tento konkrétny jeden z listov vlastníctva, ktoré dokazujú, že spoločnosť Hotel Devín je vlastníkom pozemkov na spojnici Lodnej a Riečnej ulice. Na listoch vlastníctva nie je vyznačené žiadne vecné právo iných osôb, fyzických aj právnických, ani žiadne obmedzenie prevodu. Okrem záložného práva Tatrabanky a povinnosť strpieť prevádzku pozemnej komunikácie. Z toho vyplýva, že vlastníkovi patria všetky 4 zložky, ktoré predstavujú praktickú zložku vlastníckého práva. Uti frui possidere disponere. Užívať vec. Požívať, to znamená dostávať úžitky z tejto veci, držať vec a nakladať s vecou. Ja chápem, že Matúš Valo je jednoznačne najlepší basgitarista medzi primátormi a celkom určite aj najlepší primátor medzi basgitaristami. Ale tieto jeho schopnosti, skúsenosti a vedomosti asi nie sú na niektoré oblasti výkonu funkcie primátora dostačujúce. Pán Matúš Valo sa rozhodol, že v rámci parkovacej politiky mesta pod jeho právomoc patria aj cesty a chodníky na Lodnej a Riečnej ulici v Bratislave. Problém ale je, že podľa názoru vlastníkov a aj ďalších odborníkov z oblasti práva na to, čo Matúš Valo urobil, nemal zákonné oprávnenie. Rockery majú niekedy zvláštne postupy a prejavy. Skupina Para je vraj pobroková, takže by to nemali byť tí, čo rozbijajú gitary na javisku. Ale akcia, ktorú údajne nariadil priamo on a jeho podriadený, mala parametre buď udalosti z 90. rokov, alebo rockerských výtržníkov. Bez toho, aby konaniu mesta voči spoločnosti Hotel Devín predchádzalo nejaké rokovanie alebo formálne správne konanie, mesto obsadilo parkovacie miesta na pozemkoch, ktoré vlastní súkromná spoločnosť. Čo sa stalo? Poznáte Hotel Devín? Určite áno. Vlastníci si po privatizácii hotela dali záležať na tom, aby mali majetkové veci v dokonalom poriadku. A tak si vyriešili všetky problémy vyplývajúce z nedokonalosti vlastníckych vzťahov na Slovensku a každý pozemok, ktorý hotel užíva, majú vysporiadaný a riadne zapísaný na liste vlastníctva. Patria im aj pozemky na Lodnej a Riečnej ulici. Hotel ulicu nepotrebuje, ale ako každá budova v centre Bratislavy má problém s parkovacími miestami a obzvlášť je tento problém vypukli v prípade hotela. Takže si všetko vysporiadali a nerušene užívali pozemky, z ktorých čas paradoxne odkúpili od mesta Bratislava. Ale jedného dňa sa stalo toto. Prišli nejakí muži s dodávkou, odstránili parkovacie zábrany, osadili značky a mesto začalo vyberať parkovné na pozemkoch, ktoré, ako som už uviedol, kedysi predali spoločnosti Hotel Devín, ale aj na ostatných pozemkoch tejto spoločnosti. Takže mesto najprv pozemky súkromnej spoločnosti predalo a potom sa Matúš Valo rozhodol, že patria do územia, kde sa uplatňuje parkovacia politika mesta a tieto pozemky jednoducho obsadil. Právnici mesta sa snažia brániť postup magistrátu a primátora Vala. Nie som sudca, ale mám tiež právo na vlastný názor. Preštudoval som si tento spis a domnievam sa, že právo je na strane vlastníkov Hotela Devín. Takže milí Bratislavčania, ako hovorí jeden z Murphyho zákonov, majetok, sloboda, ba ani život občanov nie je v úplnom bezpečí v čase, keď zasadá zákonodarný zbor. Pre podmienky Bratislavy musím tento zákon modifikovať. Milí Bratislavčania, váš majetok nie je v úplnom bezpečí v čase, keď je v úrade na magistráte primátor Matúš Valo. Dostávam ďalšie podnety a zaujímavé informácie o vašom fungovaní, pán Valo. Vyzerá to, že spolu strávime zbytok leta, asi aj peknú farebnú jeseň. A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, najvyššieho súdu a ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.